Minulý týždeň zatvárali americké akciové indexy v zelených číslach. V náväznosti na pozitívnu americkú šancu sa obchodovalo v Ázii v pozitívnom sentimente, kde azijské akcie rástli už tretí deň po sebe a blížili sa k 6-mesačným maximám. Dôvodom boli predovšetkým pozitívne dáta z amerického trhu nehnuteľností a predaj nových domov, ktoré boli lepšie ako očakávanie trhu. V pondelok zostali v Amerike a vo Veľkej Británii trhy zatvorené vďaka štátnemu sviatku. Americký dolár i naďalej posilňuje voči euru a obchoduje sa okolo úrovne 1,3650. Dôvodom sú predovšetkým slabšie makrodáta z Nemecka, kde index IFO podnikateľskej klímy zaostal za očakávaním. V tomto týždni budeme očakávať viaceré makrodáta. V útorok očakávame dôležité makrodáta z Ameriky, kde na programe budú údaje o objednávkach statkov dlhodobej spotreby, kde očakávame pokles. V stredu sú na programe makrodáta z trhu práce z Nemecka. Vo štvrtok očakávame druhé odhadované čísla nárastu americkej ekonomiky, kde prvé odhadované čísla HDP z Ameriky ukázali mierny nárast o 0,1%. Ten druhý odhadovaný údaj sa očakáva negatívny, to znamená, očakávame pokles rastu americkej ekonomiky za prvý kvartál. Zatiaľ čo americké akcie a akciové indexy sa obchodujú okolo svojich rekordných hodnôt, komoditám by mohol uškodiť posilňujúci sa americký dolár. V eurozóne môžeme vidieť spomaľovanie výkonnosti ekonomík a predovšetkým rozširovanie sa rozdielov vo výnosoch dlhopisov jadra krajín Európskej únie a periférnych štátov. Preto bude veľmi zaujímavé sledovať zasadnutie Európskej centrálnej banky, ktoré je naplánované 6. júna. Na komoditných trhoch sa darí predovšetkým priemyselným kovom, ktoré začínajú cítiť pevnú pôdu pod nohami. Predovšetkým nikel a meď zažívajú výraznú podporu, ktorú je cítiť aj z lepších makrodát z Číny, ako aj z trhu nehnuteľností v Amerike a trhu práce. Pre severomorskú ropu Brent, ako aj americkú VTI, bol minulý týždeň pozitívny a podobný vývoj očakávame aj v tomto týždni. Za pozitívnym momentom je predovšetkým kombinácia zvýšenia sezónneho dopytu, ako aj geopolitické napätie na Ukrajine či v Líbii. Vzácne kovy sa i naďalej obchodujú v úzkom pásme. Dôvodom je neistota z ďalšieho vývoja, ako aj potreba nájsť silný impuls pre celý sektor. Množstvo burzovo obchodovaných produktov krytých fyzickým zlatom naďalej klesá a prepadla sa až na 4,5-ročné minimum. Zmenou v dopyte po fyzickom zlate môže byť nová vláda v Indii, ktorá plánuje zmeniť, respektíve úplne zrušiť obmedzenia na dovoz fyzického zlata do Indie. Ceny platiny a paládia ženú vyššie obavy z prerušenia dodávky spôsobenej štrajkom baníkov v Juhoafrickej republike, ako aj prípadné sprísnenie sankcií voči Rusku. Vďaka tomu by sa mohla cena paládia vyšplhať až na 33-mesačné maximum. Ďalším pozitívom je aj rekordná úroveň pozícií burzovo obchodovaných inštrumentov, ktoré sú kryté platinou a paládiom. V tomto týždni ešte očakávame ohlasovanie výsledkov spoločností Ahold, Gréckej národnej banky a Alfa Bank.